štvrtý diel série Question and Answer. Prišli mi ďalšie otázky na mail, na ktoré sa vám chystám práve tejto chvíli odpovedať. Takže prvá otázka. Zdravím, práve som si pozeral vaše video ohľadom doplnkov. Chcem sa spýtať, mám záujem si kúpiť doplnok Natural Sterol Complex od Univerzalu, mám 20 rokov, 80 kg, ďakujem pekne. Takže ty sa asi pýtaš na to, či je to vhodné zakúpiť si tento produkt. Ja hovorím, že nemusíš mať 30 rokov na to, aby si kupoval rôzne stimulanty na podporu vlastného testosterónu. Myslím si, že je to dobrá kúpa, pretože zvyšovanie prirodzenej hladiny testosterónu ti zabezpečí to, že tvoje svaly budú väčšie, plnšie, silnejšie, budeš proste v anabolickom stave. Čím viac testosterónu máš v tele, tak tým je tvoje telo schopné naberať väčšiu svalovú hmotu, to je logické. Takže druhá otázka, chodím pravidelne každý deň cvičiť a chcel by som niečo na objem, chcel by som sa opýtať, čo by bolo pre mňa lepšie si kúpiť. Nitrix oxid, aminostar alebo nejaké aminokyseliny, ak mi môžete poradiť. No ak ideš objem a nemáš dostatočné množstvo peňazí, odporúčam ti kúp si predovšetkým radšej Gainer, ktorý spĺňa okrem toho, že obsahuje plno kalórií, obsahuje nejaké bielkoviny, obsahuje vitamíny, minerály, obsahuje aj niektoré, napríklad Jumbo od Skateku, obsahuje nejaké kreatíny, takže je to produkt, ktorý obsahuje viac vecí v jednom, alebo už keď nie Gainer, tak potom ti odporúčam tú najzákladnejšiu vec, bez ktorej si nezaobídeš, a to je proteín. Samozrejme klbová výživa a vitamíny, minerály, to by malo byť súčasťou každého športovca, ktorý navštevuje posilovňu aj len rekreačne, lebo je to nutné na to, aby tie svaly boli akože regenerované. Chcel by som sa opýtať, akou frekvenciou mám cvičiť. Doteraz som cvičil 2+1. Ak by si mi vedel niečo poradiť, ešte by som sa chcel opýtať, ako si efektívne rozdeliť partie. No, takže keď si cvičil systém 2+1, je to úplne jednoduché, buď to zmeníš na 3+1, alebo 4+1, alebo 2+1 plus 3+1, alebo si dáš 5+2, alebo si budeš cvičiť čo aj pondelok, útorok, stredu voľno, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa voľno, ono je to na tebe. Odporúčam, že cvičíš 4 krát do týždňa. Myslím, že veľmi dobrý systém na objem je pondelok, útorok, streda voľno, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa voľno. Máš dostatočné množstvo času aj na to, aby si tie partie zničil, ale máš aj dostatočné množstvo času na to, aby si zregeneroval. A ako si efektívne rozdeliť partie, no samozrejme by som dával hneď po tých 2 dňoch voľná partiu, ktorá je u teba najslabšia. Napríklad veľa ľudí, myslím si, že 90% všetkých ľudí na svete má zaostávajúcu spodnú časť tela, pretože ju necvičí alebo sú leniví, ju cvičí ťažko. Preto si myslím, že nohy by mali patriť do tej prvej polovice a potom tomu si zvolíš partiu, ktorú by si pokladal za svoju slabinu a prsia, chrbát, biceps, triceps, ramena, to je už na tebe. A potom tie partie si už rozdelíš, ale napríklad by ti to uvediem takto, že pondelok si dáš chrbát, pondelok si dáš nohy s lítkami, útorok si dáš, čo aj máš prsia, slabinu, tak si dáš prsia s ramenami, potom si dáš štvrtok si dáš chrbát a piatok si dáš ruky, alebo útorok si dáš ruky a piatok si dáš prsia, a to je na tebe. Nazdar Igor, chcem sa spýtať, či sa oplatí brať nejaký testosterón, aj keď človek nemá ešte 30 rokov. S pozdravom Roman, no túto otázku som ti už, nie tebe konkrétne, odpovedal som tvojmu kolegovi. No môj názor je taký, aj keď nemáš 30 rokov, kúpiť si produkt, ktorý zvyšuje voľnú hladinu testosterónu, je vhodné, pretože ti to zabezpečuje to, aby tvoje svaly mali dostatočné množstvo hormónov na progresívny rast. Zdravím ťa, viem, že máš nejaké súťažné skúsenosti, tak by som chcel spýtať, ako vyzerá tvoje posledné obdobie pred súťažou, ktoré dní, koľko litrov piješ, kedy prestaneš piť, kedy absolvuješ posledný tréning, kedy vysadíš
sol, doplnky, výživy a tak ďalej, vďaka Laco. No. Moje obdobie pred súťažou vypijem, rozdelím to na vodu a na potraviny, takže k tej vode. Pondelok, utorok, stredu vypijem od 16 do tých 22 litrov vody denne. Čiže keď by som vypil 20 litrov vody pondelok, tak vypijem utorok 21 litrov, vždy trošku viac, aby to telo malo pocit, že má nadbytok. Čiže, ale tých 20 litrov padne kvôli tomu, aby som sa maximálne prelial, čo je to len možné, a nech sa mne odteče aj Amen Maria. Takže teraz možno pozeráte na mňa, že koľko vody vypije. A ja vám takto hovorím, že 20. Je to pravda. Ja som chodil potom na záchod každých 5 minút, napil som sa pol litra, už som išiel na záchod a liter ide von. Ale je to dobrá vec. Je to lepšie ako piť čo jem 6 litrov a z toho nedáte zo seba ani nič, keď štandardne pijete 5 litrov, tak to pre to telo nemá žiadny zmysel. Ja sa zamotávam už sám, nevadí. No, tak k tej vode, štvrtok, piatok, sobota. Štvrtok príjmam tekutín len z ovocia, kúpujem si melóny, tam je veľa vody. Piatok taktiež z ovocia, ale už tak trošku pomenej. A sobota už vôbec nie. To už tie piškotíky, džemíky a takéto veci. Gumené cukričky a takéto. Gumené cukričky, tak. No. Ale koniec srandy, lebo už vyzeráme jak hlupáci. No. To je k tej vode. No, posledný tréning absolvujem buď v stredu alebo štvrtok ráno alebo v stredu večer. Ono to záleží od toho, či ešte mám chuť a energiu ísť na ten tréning štvrtok ráno. Keď nemám, tak nejdem, keď mám, tak idem a tam som väčšinou do tej 12. To sa znírujem jak kôň a odchádzam domov s pocitom únavy, že ma čo doma čakajú krásne sacharidy, čo jem džema z ryža a to dobre, že neutekám domov. Chcel by som, ale nie je to v mojich silách v tej chvíli. Sol vysádzam taktiež stredu večer, od stredy nesolíme. Ale v podstate ja tu sol ani nejak nezaznamenávam, bo ja ani v diete moc veľa nesolím, takže nemám potrebu tú sol ani vysádzať. Doplnky výživy až do tej stredy štvrtka kľudne púšťam tie proteíny. Tie ti neublížia, hlavne tie srvátkové jednozložkové. Tie viaczložkové už áno, je tam laktóza, mliečne bielkoviny, ale tie srvátkové, tie môžete aj do štvrtka. Ono niektorí ešte aj v piatok popíjajú tie proteínčoky, ešte aj deň súťaže. Ono záleží od toho, či vám to odteká lightovo, alebo sa musíte s tým potrápiť. Posledný tréning, to som už povedal, s tou stravou. Tak prvé 3 dni jem iba to mäso a zeleninu, žiadne sacharidy ani minimum. A od toho štvrtka do tej soboty príjmam sacharidy prvé 2 dni. Tak na začiatku začnem tak zľahka, že čo jem cestoviny, zemiaky, ryža. K tomu si dám trošku džemu, už potom ten piatok už mi to leze krkom. Už to mám plné zuby aj z toho ovocia, už to je moc toho sladkého. Tak potom to vymením, dám tam čo len piškóty a piškóty striedam s ryžou alebo piškóty striedam cestovinami. Potom už som maximálne prejedený toho sladkého a deň súťaže. Už som schopný do seba dostať maximálne zo pár takých veľkých lyžičiek ryže, pretože už mi to akože nejak absolútne nechutí. A čím viac súťaží mám za sebou, tak tým menej využívam tieto moc sladké veci ako gumené cukríky, biškóty a džem a tieto veci úplne vyradím, lebo už mi z toho, tedy už tieto strašne vám to nechutí, keď sa to prejete, lebo na začiatku dojdete domov a všetko dáte do seba, cítite tie sacharidy, sa vám to ľúbi, že ste doteraz nemohli a teraz sa naladujete, ale keby ste ťahali viac súťaží, tak už vám to prestane chutiť, už to ani tak nepotrebujete. To bolo dosť rozsiahle rozvedené, najmä tento záver, artikulen, gestikulen, toto s rukami, hrám sa tu s tým, ale dobre. Takže toto bol ďalších 5 otázok v 4. série Question and Answer a
prídeme s ďalšou sériou, to bude už 5. v poradí. Nezabúdajte mi písať na igorilež@gmail.com a teším sa na vás. Nezabudnite ani navštíviť stránky www.protein.sk pre Slovenskú republiku a www.actin.cz pre Českú republiku. 2 suplementové obchody, ktoré nám ponúkajú perfektné ceny, veľký výber, širokú škálu produktov, veľmi krátka doba doručenia. Budete nadmieru spokojní, ja som s nimi tiež spokojný, pretože dodávka do môjho domu po objednaní trvá veľmi krátku dobu, do 24 hodín po objednávke toto mám. Som šťastný. Nemusím čakať, u niektorých to trvá dlhšie. Takže to je všetko k tomu. Vidíme sa na budúce. Čaute.